Ahojte, tak ja som DJ-ka Extáza, pochádzam z Ruska. Nikto mi neverí, lebo rozprávam pekne po slovensky, ale áno, je to tak, bývam na Slovensku iba 4 roky. Ako kúkam teraz, tak to je úplne, že parádne, je tu strašne veľa ľudí. Ja sa fakt, že neviem dočkať, že keď už budem hrať, lebo toto je perfektné. Úplne poprdeli, úplne super, Lieskovec zás nesklamal, atmosféra úplne mega, som rád a ďakujem Lieskovcu. Takže pre grevit.sk DJ Tobias, čau. Dámy a páni, najväčší saxofonista na svete a vie iba po slovensky, že? Hej, je tady úplně neuvěřitelná atmosféra, jsem rád, že jste si mě tady pozvali. Oni si mě z toho dělají srandu, že nevím povedať Kysucký Lieskovec, ale už sa to snažím. Kysucký Lieskovec, dúfam, že som to rozprával dobre. Super ľudia, všetko úplne mega, super brucho. Nečakal som fakt, že bude takáto akcia a bolo brutálne dobre. Kysucký Lieskovec je najvac. Check the sound of the underground. Check the sound of the underground.